Na Fakulte elektrotechniky a informatiky STU uskutočnil Ústav jadrového a fyzikálneho inžinierstva popularizačnú prednášku s profesorom Juliusom Krempaským na tému vesmír a multivesmír. Vieme, že na to, aby vznikli slnka a galaxie, ten prvotný vesmír musel byť troška heterogénny. Vo vesmíre stále prebieha ten istý evolučný proces. Neustále sa v ňom vyvíjajú kozmické objekty a ich sústavy. Teda vesmír je celý existenčný priestor, čas, hmota a energia v ňom. Stále neexistuje dôkaz, či je vesmír konečný alebo nekonečný v rozlohe a v objeme. Taktiež nie je známe, či vesmír je plochý alebo nie. A tiež nevieme, či sa bude naveky rozpínať alebo skolabuje sám do seba. Nie v hociakom vesmíre, nie v hociakej galaxii, nie pri hociakom slnku a nie na hociakej planéte a dokonca ani nie pri hociakom mesiaci. Môže existovať život. Pre televíziu MC2 Aaron Brachna.